A zrazu si bola celkom istá. Všetky pochybnosti zmiel dlhý nočný dážď. Musí to urobiť. Dokáže to. Nie, spravím to úplne inak. Toto bol len scenár seriálu, ale scenár svojho života si každý musí napísať sám. Som Hanna Lasicová a som Alfa. Všetky príbehy, ktoré počujem, sú pre mňa inšpiráciou. Oto je dokonalý priestor na premýšľanie a mne akurát tu vždycky napadne najviac príbehov. Každý sa občas zasekne o svojej práci, už nevie sa pohnúť ďalej. Pri kreatívnej práci sa to stáva často, vtedy si ja vždy uvedomím, že netreba byť dokonalý. Pritom ten progres je dôležitý. Najťažšie pre spisovateľa a scenáristu je napísať celovečerný film, lebo to trvá viacero rokov. Za mňa alfa žena je osoba, ktorá má svoje hodnoty a vie si za nimi stáť, aj keď to momentálne nie je pre ňu prínosné. Najradšej píšem veci, ktoré neskôr vidím na kamere, preto aj v aute je pre mňa asi najdôležitejšia kamera. Hlavne keď cúvam. Som žena, ktorá sa nebojí písať svoj vlastný príbeh. A som alfa.